17. november 1989 bol ako zázrak. Podarilo sa niečo, čo sa nám zdalo absolútne nemožné. Nevedel som si predstaviť ako štvrták na vysokej škole a roky predtým, ako môže ten režim totalitný, ktorý nás dusil, padnúť. A predsa sa stalo. Bez násilia, bez akéhokoľvek krvi prelievania alebo nejakej deštrukcie, padlo to ako domček z karát. Pretože sme napriek obavám a napriek skúsenostiam, že nám môže byť zničený život, možno nás vyhodiť zo školy, tak sme si povedali, chytili sa za ruky a povedali si, že dosť. Naplnili sme námestia a verili sme tomu, že láska a pravda zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Stalo sa. Včera i dnes som mal tú česť byť na školách, na strednej zdravotníckej škole v Trnave, kde sme sa zhovárali so študentmi výbornej školy s dvojnásobným dopytom, než je kapacita, o tom, aké sú ich plány do budúcnosti, ako vidia naše zdravotníctvo. Žiaľ, väčšina z nich hovorila o odchode do zahraničia, ale naozaj uvažovali o tom, že to, za čím idú do zahraničia, je aj v ich rukách. Môžu to vybudovať tu. Kvalita zdravotníckej starostlivosti je predsa hodne aj v rukách zdravotníckych pracovníkov. Videl som, že to týchto skvelých mladých ľudí s ideálmi zaujalo. Dnes sme boli na Filozofickej fakulte Trnavskej univerzity na katedre histórie, znovu v posluchárni so študentmi, ktorí sa živo zaujímali o dej 17. novembra, o jeho význam, o to, čo mu predchádzalo. A tiež sme ich pozvali k tomu, aby historici ukázali tu tie korene, to bohaté dedičstvo, ktoré v Slovenskej republike my, občania, máme. Veď žijeme na území, ktoré bolo súčasťou kráľovstiev. Máme svojich kráľov, máme svoje dejiny, máme svoj étos. Nie je to o mýtických staroslovanok pred 1000 rokmi, ani o Jurajovi Janošikovi, zbojníkovi a vrahovi. Je to o bohatých dejinách, o tom, že napríklad prvá Československá republika bola jedna z najvyspelejších na svete. Takisto sme sa stretli s poslucháčmi Pedagogickej fakulty Trnavskej univerzity, kde sme hovorili o aktuálnych problémoch, najťažších problémoch školstva, o inklúzii, generačnej chudobe, o sociálno-patologických javoch. A znovu boli pozvaní k tomu, aby oni, ako kľúčový faktor každej školy, rozhodli o tom, že škola, rodina sa zhodne na tom základnom, čo je pre dieťa najlepšie. Že sa v zborovni na tom zhodneme a poskytneme deťom budúcnosť. Dobrú, šťastnú, lepšiu. A ak sa nevieme zhodnúť na tom, čo je najlepší záujem dieťaťa, ako môžeme sa učiť hľadať spoločný záujem, príbeh Slovenskej republiky, aby to bol jeden šťastný, úspešný príbeh, ktorý nás vedie hore a dopredu.